Vraví sa, že človek sa každý deň dozvie niečo nové. Ja každý deň niečo nové neviem. Neviem, či ma pustia domov, neviem, čo sa deje s Oliverom. Je to na zbláznenie. Ty už sa bavíš? Nemala by som. Prinaša to smolu? Babka pravila, aby sme neboli poverčiví. Má pravdu. Nechcem tu zažiť už jediné raňajky, obed a už vonkoncom večeru robia stále fašírky. Idem zistiť, kedy príde onkolog s výsledkami. Pozri. Leo, zvieratá sú tu zakázané. Pozri sa. Ahoj, Bolt. Chýbala som ti?